prečo jedz menej a trénuj viac nefunguje. Energetické potreby športovca ovplyvňuje mnoho faktorov. Táto téma nie je úplne jednoduchá, ale zároveň je kritická, pokiaľ to s výživou myslíš vážne. V praxe vieme, že športovci môžu buď dietovať zámerne, alebo aj nevedome. Zaujímavým zistením mojej dizertačnej práce bolo, že podiel tuku nie je spoľahlivým ukazovateľom nedostatočného energetického príjmu. Čiže v skutočnosti športovci s deficitom energie mali viac tuku a vyššie výkyvy hmotnosti ako športovci v kalorickom nadbytku. Vtip je v tom, že športovci dietujú, aby vyzerali lepšie a mali vyšší výkon, ale v skutočnosti k tomuto všetkému viedla úprava stravy pri navýšení sacharidov a energie. Problém teda nie je nedostatok informácií, ale aplikácia do praxe. Preto si v rámci mojich služieb stojím za dlhodobou spoluprácou namiesto jednorazových konzultácií. Ak cítiš, že sa točíš v začarovanom kruhu, tak klikni na odkaz v bio, bukni si úvodnú konzultáciu, to je zadarmo, kde zmapujeme tvoju situáciu a spoločne navrhneme riešenia.